Je piatok, 4. október, na rade sú správy po slovensky. Vitajte. Dnes sa v Starej Pazove konalo tretie zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe mali 20 bodov a jednou z hlavných tém bol aj druhý rebalanc rozpočtu, ktorý je teraz vo výške 5,4 miliárd dinárov. Ako povedala predsedníčka zhromaždenia obce Nataša Erorová, schválené je prerovnanie rozpočtu obce Stará Pazova na prebiehajúci rok a tým pádom všetky projekty a pohľadávky na firmy a inštitúcie budú môcť byť úspešne realizované. Na zasadnutí hovorili aj o výmene riaditeľa podniku Vodovod a kanalizácia, ktorý podal demisiu a na jeho miesto nastúpi Marina Savičová. Novou riaditeľkou strediska kultúry Stará Pazova sa stala Libuška Lakatošová. Výborníci schválili aj ďalšie body, návrhy na vymenovanie člena správnej rady materskej školy Poletarac a členov školských odborov v Novej Pazove a Nových Bánovciach. Schválené je aj riešenie o vymenovaní komisie na vypracovanie ročného programu ochrany, úpravy a využívania poľnohospodárskej pôdy v obci Stará Pazova, komisie na vypracovanie postupu verejného ponukového konania na prenájom poľnohospodárskych pozemkov vo vlastníctve štátu. Schválili aj návrh rozhodnutia o určení názvov ulíc, námestí a osád. Väčšinou hlasov vymenovali nadzorný a správny odbor strediska kultúry a strediska sociálnej práce. Hovorili o programoch aktivít verejných podnikov Čistoťa, Vodovoda, kanalizácia, Toplana a Urbanizam. Posledným bodom boli výbornícke otázky, ktoré sa týkali najmä výstavby škôlky v Starých Bánovciach a Novej Pazove, otázky ohľadom štadiónov Fenix a Jednota, pouličného osvetlenia, dopravy, pitnej vody, bezplatných učebníc, znečistenia vzduchu a podobne. Výborníci opozičných strán mali pripomienky na vyše 10 bodov programu a nesúhlas vyjadrili najmä so schválením rebalancu rozpočtu na tento rok. Prejdeme na agentúrne správy. Od dnes je otvorená nová cesta okolo mesta Gorný Milanovac. Na otváracom ceremoniáli sa zúčastnil aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Táto cesta je dlhá 9,7 kilometra a ako povedal Vučić, podobá sa na také cesty, aké sú v Rakúsku alebo Švajčiarsku. Výstavbou tejto cesty je teraz oddelená tranzitná doprava od miestnej. Tranzit je presunutý z centra mesta na novú cestu, takže kamióny už nebudú prechádzať priamo cez mesto. Ako povedal Vučić, projekt stál vyše 30 miliónov eur a tvrdo sa tu pracovalo za každého počasia. Smutná správa od susedov. Najmenej 20 ľudí zahynulo, medzi nimi aj bábetko pri záplavách, ktoré v noci nečakane postihli časti Bosny a Hercegoviny v Hercegovačko-Neretvanskom kantóne. Najhoršia situácia je v Jablanici a okolitých mestách, kde došlo k veľkému počtu zosuvov pôdy na domy a cesty. Mnohé domy pri jazere boli zaplavené. Ako zverejnila federálna správa civilnej obrany, mnohí sú zranení a niektorí aj nezvestní. Do záchranných akcií boli okrem domácich záchranárov zapojení aj britskí špecialisti, ktorí boli práve na výcviku v tejto krajine. Doprava v tejto časti zeme je blokovaná. Jediný spôsob, ako sa teraz dá prejsť zo Sarajeva do Mostaru, je cez strednú Bosnu. Ako povedal prezident Aleksandar Vučić, Srbsko je pripravené okamžite pomôcť, či už vyslaním špeciálnych záchranných jednotiek, vyslaním techniky alebo finančne. Stačí len, aby o pomoc požiadali a Srbsko bude konať. Ako dodal, aj Bosna a Hercegovina poslala pomoc nám do Obrenovca, keď to bolo potrebné, za čo sa im dodatočne poďakoval a vyjadril úprimnú sústrasť rodinám obetí. Šoférov budú zaujímať nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu stojí teraz 191 dinárov a liter benzínu 178 dinárov. Oproti minulým dňom dízel zdražel o 1 dinár a benzín o 2 dináre za liter. Nové ceny budú určené opäť o týždeň v piatok o 15. hodine. Včera večer sa v knižnici Dositeja Obradoviča konalo zaujímavé stretnutie. Na detskom oddelení sa zoskupili najmladší básnici z troch základných škôl v Starej Pazove, hrdinu Janka Čmelíka, Simeon Aranický a Božko Palkovľevič Pinky a boli to žiaci od 2. po 6. ročník. Predstavili svoje básničky na tému detstvo.
Takýto večierok pod názvom Pesnici, vesnici sa konal už po piatýkrát a organizátorkou je knihovníčka Mária Vučkovičová. Tá pre RTV Stará Pazova povedala, že ideu má vlastne od samotných detí, ktoré prichádzali do knižnice a ukazovali svoje verše. Od začiatkov tu stojí aj poetka Dušica Riďošičová, ktorá pochválila okolo 40 mladých literátov a navrhla, aby sa ďalší ročník konal vo väčšom priestore. V Novej Pazove pred kultúrnym centrom sa zajtra o 19. hodine bude konať v poradí 12. podujatie s názvom Dni prisťahovalcov. Podujatie má za úlohu zachovávať spomienky na príchod prvých kolonistov po druhej svetovej vojne na územie Novej Pazovy. V rámci programu vystúpia novopazovské kultúrno-umelecké spolky Mladosť a Svätý Sava s choreografiami a piesňami zo všetkých krajov, kde žije srbský národ. Od 20. hodiny prítomných zabaví spevák Jovan Perišič a vstup je voľný. Generálnym zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Ako zverejnil staropazovský farár Igor Feldy, služby Božie v nedeľu 6. októbra budú obohatené návštevou zo zahraničia, budú to slovensko-nemecké služby a ako hostia prídu z Nemecka potomkovia novopazovských evanjelických Nemcov. Slovo Božie bude slúžiť belehradský evanjelický farár a senior nemeckého seniorátu dr. Lutz Bauer. Služby budú s prekladom do slovenčiny a vystúpi aj chór Tília. Všetci sú srdečne vítaní v nedeľu o 10. hodine, aby si prišli spolu pripomenúť 80 rokov od vysťahovania novopazovských evanjelikov. Jazdecký klub Conversano zo Surduku zajtra organizuje tradičnú súťaž parádnych konských záprahov. Program začne od 12. hodiny na teréne FK Borac Surduk. Stretne sa tu vyše 100 súťažiacich z územia celého Srbska. Ide o jednu z najmasovejších fiakeriát vo Vojvodine. Tohtoročné podujatie spestri folklórny súbor Kut Branko Markovič a tamburášky orchester De Mamiro. Generálnym zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Cez víkend začína nová sezóna Superligy Srbska vo volejbale a naše hráčky z klubu Jednota Stará Pazova sa v nových dresoch stretnú so súperkami z družstva Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Novú sezónu otvárajú volejbalistky v sobotu, teda už zajtra. A ako povedala jedna z hráčok Jednoty Stará Pazova Tiana Cvetkovičová, súperky sú silné, vedia sa veľmi dobre brániť, no vzhľadom na to, že staropazovčanky už 2 mesiace usilovne a poriadne trénovali, veria, že sa im podarí zvíťaziť. Dbať musia hlavne na tímovú hru a dobrú koncentráciu. Pred zápasom je plný očakávaní aj tréner Jovo Cákovič, ktorý pre RTV Stará Pazova vyhlásil, že ide o kompletne novú zostavu hráčok. Tie staršie, skúsenejšie odišli z tímu a budujú si kariéru aj v zahraničí a nová zostava sa musí vycibriť a zohrať priamo na teréne. Cákovič zhodnotil súperov ako kvalitný tím, ktorý má stále vo fokuse pohyb lopty, takže je to pre Jednotu veľká výzva, no keďže staropazovčanky hrajú na domácom teréne a majú šance, tréner dúfa, že prvé víťazné body si zapíše práve Jednota Stará Pazova. Zápas začína zajtra o 19. hodine. V rámci 4. kola Superligy Srbska v Kolkoch Jadranc Golubiniec zajtra o 16. hodine privíta súperov z klubu Vojvodina z Nového Sadu. Vojvodina je aktuálne druhá v tabuľke a Jadran je teraz na 9. mieste. Ešte futbal. Staropazovské kluby budú hrať zápasy u 8. kola. V rámci Srbskej ligy skupina Vojvodina v nedeľu Podunavac o 10. vykopne loptu v Novom Sade, kde bude hrať proti klubu Kabel. O Mladinac o 11. privíta Slobodu z Dolného Tovarnika. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v sobotu privíta Mladosť z Báčkeho Jarku. Jednota hrá v Ogare proti mužstvu Šumar. V nedeľu sa v Golubinciach bude hrať obecné derby. Jadran si sily zmeria s Dunajom zo Starých Bánoviec. A ešte Sriemska liga, Sremac v nedeľu privíta klub Krušedol. Tieto zápasy začínajú o 15:30.
Meteorológovia hovoria, že počas víkendu bude v Starej Pazove polooblačné až oblačné počasie. V sobotu slnečné intervaly do obeda, po obede už len oblačno s teplotami od 10 po príjemných 18 stupňov. Slabý vietor zafúka zo severozápadu. Nedeľa oblačná, bez slnka, ale aj bez zrážok a teploty od 7 po 17 stupňov. Slabý vietor rovnako zo severozápadu. Na záver ešte meninoví oslávenci František, Fero. Dnes Blahomír zajtra a v nedeľu oslavujú Viera a Patrícia. Všetko najlepšie a všetkým vám želáme príjemný víkend.